Mesto Bratislava a bratislavské mestské časti nie sú spokojné s prvými údajmi z tohto ročného sčítania obyvateľov. Podľa zverejnených dát žije na území hlavného mesta približne o 20 000 obyvateľov menej, ako odhadovali bratislavské samosprávy a tiež štatistický úrad. Hlavnému mestu hrozí, že príde o milióny eur. Štatistický úrad zverejnil v pondelok prvé výsledky sčítania, podľa ktorých v hlavnom meste žije približne 475 000 obyvateľov s trvalým pobytom. Keď sa pozrieme na to číslo, že v Bratislave na trvalý pobyt žije dlhodobo viac ľudí, ako nám štatistický úrad priznáva, a to približne o 20 000 obyvateľov a obyvateľov. Ak štatistický úrad neprizná tých 15 až 20 000 obyvateľov naviac, ktorých sme presvedčení, že tu sú, bude to znamená zhruba 5 miliónov ročne pre Bratislavu ako celok menej, za 10 rokov 50 miliónov, a to už naozaj nie je sranda. V prípade výsledku sčítania pritom nejde iba o štatistiku. Údaj o počte obyvateľov je rozhodujúci pre to, koľko financií každoročne získa mesto do svojho rozpočtu. Tieto údaje sú pre bratislavský región dôležité v súvislosti s nárokom na využitie eurofondov. V súčasnosti je bratislavský samosprávny kraj považovaný za bohatý región, čo výrazne obmedzuje náš prístup k eurofondom. Košice aj Bratislava ako dve naše metropoly by si zaslúžili vlastný zákon o financovaní, pretože plnia mnohé spoločenské a veľmi vážne kultúrne a ďalšie úlohy. Na druhej strane treba povedať, že všetky mestá obce dnes netrpezlivo čakajú na to, aké budú detailné výsledky sčítania obyvateľov, pretože vďaka týmto dátam dokážu nastavovať mnohé politiky. Štatistický úrad zatiaľ zverejnil iba počet obyvateľov na úrovni okresov. V januári 2022 zverejníme údaje o počte obyvateľov do úrovne obcí, to znamená aj mestské časti Bratislavy. Po zverejnení týchto údajov budeme komunikovať medzinárodne platnú metódu sčítania, vysvetľovať a komunikovať s obcami. Hlavné mesto žiada štatistický úrad, aby rozdiel v počte obyvateľov vysvetlil a zverejnil podrobnú metodiku spracovania údajov. Barbora Škulová, RTVS.